Na krém spolu vyšľaháme mascarpone, práškový cukor a vanilkovú pastu. Preložíme do cukrárskeho vrecka. Na papier na pečenie dáme do stredu vedľa seba po 4 sušienky namočené do mlieka. Z oboch strán poukladáme v rade aj po 7 cukrárskych piškôt, tiež namočených do mlieka. Na sušienky nastriekame pomocou cukrárskeho vrecka jednu vrstvu krému. Na krém nanesieme umyté, očistené a nakrájané ovocie. Na ovocie dáme opäť vrstvu krému aj ovocie, doplníme krém. Pomocou papiera zodvihneme bočné strany s piškótami a prilepíme ich na krém a vytvoríme tak pyramídu. Zabalíme do papiera a necháme v chladničke aspoň 2 hodiny. Potom opatrne odstránime papier na pečenie z bokov, vrch dozdobíme podľa chuti krémom a ovocím a nakrájame na porcie.